Máte voľné izby? Sezóna je v plnom prúde, všetko je obsadené. Ja som Franky, ten urbexer. Jednu noc by som tu potreboval prespať. Viem, kto ste. Pozerám vaše videá. Nevadí vám, že sa tu trošku poobzerám? Recepčný mi dovolil sa mi tu troška poobzerať, tak vám to ukážem od pivničných priestorov až po najvyššie poschodie. Nachádza sa tu sauna, ktorá je ešte dosť v dobrom stave. Vykurovacie teleso nie je poškodené. V ďalšej miestnosti vidím 4 kusy bojlerov na ohrev vody. Nachádza sa tu aj jeden menší bazén, ktorý slúžil hosťom. Toto miesto nie je až tak zničené, ako to vidno na podobných miestach. Posledný kalendár, čo som tu našiel, je z roku 2010. Je tu viacero miestností, všetky sú starostlivo vypratané. Žiadne stopy po vandaloch som tu nevidel. Tu sa nachádza recepcia. Kľúče od izieb nie sú na svojich miestach. Všetky izby sú starostlivo zamknuté. Odkladacie skrinky boli určené pre ubytovaných hostí, nakoľko izby boli iba štandardne vybavené bez trezoru. Hlavný vchod je z vonkajšej strany zarastený. Sezóna v tomto hoteli skončila v roku 2010. Masívny nábytok bol na predaj spolu s celým hotelom. Telepatickou silou som zdvihol zo zeme zošit, kam sa písali závady. V zošite sú zdokumentované drobné závady, ktoré nahlasovali hostia tu na recepcii. Hotel by sa podľa mňa ešte dal zachrániť. Nie je až tak v zlom stave. Otázka je, či by bol využívaný. Všimol som si, že tu zastalo jedno auto. Dúfam, že to nebude majiteľ alebo správca. To iba nejaký mladík tu túroval svoje TDIčko. Na okolí je viacero opustených a už zničených hotelov. Tie, ktoré sú zachovalé, sú na predaj. Nedaleko je termálne kúpalisko a je známe predraženými službami. Tým pádom miesto každoročne navštíví stále menej a menej hostí. Na prvom poschodí bol jeden bočný vstup a osobný výťah, ktorý slúžil na zásobovanie kuchyne. Priestory jedálne sú vypratané. Zopár stolov a stoličiek tu zostalo. Za výdajným okienkom sa nachádza kuchyňa. Elektrospotrebiče sú preč. To najcennejšie si majiteľ zobral alebo to predal ďalej. Vedľa jedálne je takisto vyprataná miestnosť, ktorá v minulosti pravdepodobne slúžila ako kaviareň. Lobby bar sa volá táto miestnosť
kde si hostia vychutnávali drinky v neskorých nočných hodinách. Zostal tu starý telefón na barovom pulte, sedačky so stolíkmi a originálne svietidlo. Hotel mal komplikovaný pôdorys. Na 3. poschodí sa nachádzali hosťovské izby. Na chodbe sa nachádzala táto miestnosť, ktorá bola primárne určená na sledovanie TV. V strede obývacej steny sa nachádzal niekedy televízny prijímač. Hostia sedeli v týchto retro kreslách. Hotel bol podpriemerný. Hostia na izbách nemali žiadny komfort. V roku 2010 to asi stačilo. V dnešných časoch najdôležitejšia vec, ktorú hostia potrebujú, je Wi-Fi pripojenie. Vstupujem do spoločnej kuchynky pre hostí. Nie je vyprataná, patrí k nemu a jeden menší balkón. Červená kuchynská linka si určite pamätá 70. roky a množstvo návštevníkov, ktorí sa tu kedysi ukázali. Ako som spomenul, hotel je na predaj. Do budovy nezateká, keď sa nenájde kupec, skončí ako ostatní na tomto mieste. Vstup k hosťovským izbám bol situovaný cez dlhú terasu. Dvere sú vypáčené, zlodeji už poznajú toto miesto. Vstupujem do prvej izby. Dvere sú pootvorené. Sociálna miestnosť je nedotknutá, nepoškodená. Sprchový gel na umývadle. Značky Mitia s dátumom expirácie 2012. Nechali ho tu poslední hostia. Elektrika a voda je samozrejme už odstavená. Izby boli, ako som už spomenul, štandardne zariadené. 2 postele, šatníková skriňa, 2 kreslá a 1 stolík. V jednom vchode boli 2 izby, 4 hostia, ktorí sa delili o sociálne zariadenie a spoločnú chladničku. Osud hotela je neistý. Nový kupca bude musieť predovšetkým modernizovať a to ešte nie je isté, či bude využívaný. Keď sa stane opak, tak skončí ako ostatné. Opustený, zdevastovaný a zabudnutý. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.